Hráme o reálnu sumu, o peniaze, komu dnes venujeme našu pomoc? Ja som sa rozhodol pomôcť venovať Minibodke. Je to organizácia, ktorá sa venuje týraným deťom, odobratým deťom a robí úžasnú činnosť a veľmi potrebnú. Veľký potles pre Dušana Cinkotu, pre ľudí z Minibodky, ktorým sa dnes pokúsime pomôcť. Milana poznám od jary, kedy som sa dozvedel vlastne o Minibodke v Pezinku a nesmierne ma zaujala jeho charizma, keď vystúpil na stage a rozprával o svojej organizácii, čomu sa venuje a o tých svojich deťoch. Ahojte, deti! Dobrý deň. Ahoj, Milanko, ahoj. Som veľmi rád, že som sa tu mohol takto ocitnúť v tvojej blízkosti a v blízkosti tvojej práce. Nachádzame sa v centre včasnej intervencie pre deti, ktoré vplyvom tragickej udalosti prišli o rodičov a deti, ktoré v podstate majú veľmi chorých rodičov a potrebujú byť niekde v bezpečí a v pokoji. Takže, ja som pre vás vyhral Dávajte pozor nejaké teraz. peniaze. To je nula, to je málo. Nahlas hovorte, nahlas. To je nič. A toto? To by mohlo byť? To už je 200, tak viete, aj čísla. A toto? 3200. Ja by som si želal, aby vychovávali deti rodičia, a nie štát. Aby ten rodič naozaj to dieťa vnímal, že je to ohromný, krásny Boží dar, že je to niečo, čo sa už nebude nikdy opakovať. Ja som nesmierne šťastný, že mám syna a snažím sa mu venovať každú voľnú chvíľu, ktorú môžem. Milanko, na čo ich asi použiješ? Povedz. Toto použijeme na nákup hygienických, zdravotníckých potrieb, športového vybavenia, školského vybavenia, pretože toto sú veci, ktoré tým deťom naozaj veľmi chýbajú. Tak ja som veľmi rád, že si už nemusím odpovedať, čo ja viem, že neviem, ale presne čo ja viem, viem, že som mohol pomôcť Minibodke. Všetko dobré prajem ešte raz. My ti ďakujeme. Veľmi. Deti, všetko dobré vám prajem. Ďakujeme. Odkázať môžem len tým, ktorí môžu deťom nejako pomôcť. Teda by som si prial, aby všetci, čo môžu, vytvorili všetkým takýmto deťom aspoň o niečo krajšiu budúcnosť.